Vážení hostia, naši občania, milé deti. Je čas Veľkej noci. Toto slávnostné obdobie sa spája s našou obcou mnohými tradíciami a zvykmi počas Veľkej noci. Jedným z takýmto tradíciou bolo aj odohranie divadelného predstavenia našimi ochotníckymi divadelníkmi. Preto veľká vďaka patrí našim hercom, lebo sa odhodlali a venovali svoj voľný čas a pripravili dnes pre vás divadelné predstavenie Kamenný chodníček na motívy Ferka Urbánka pod vedením režiséra Izidora Pivarníka. Predstavenie bude mať dve prestávky po 10 minút. Mne už ostáva len vám popriať veľa zdravia, šťastia, ešte krásne veľkonočné sviatky, strávené v kruhu najbližších a poďme sa pozrieť na predstavenie. Ďakujem. Rozklepaná tá petica. Kačiča lámali, ty starý ožech! A už zase trúliš! To je trúli? Jaj, nuž ty! A čo sa nás dá, že ja som slepá? Dobre som ja videla, ako si hlavu zavracal. Ako kohút, keď ide kikiríkať. Som sa díval na hviezdy, aký bude čas. Na hviezdy? Teraz, predpoludním, keď najlepšie slnko svieti, ty sa pozeráš na hviezdy. Ty, cigáň starý, od rána sa ti tmí pred očami. A potom ani nevieš, čo robíš. A v tej fľaši, tak mimochodom, čo máš? Co? No? Kvapky. Od bolenia zubom. Joj, veľmi ma zuby bolia. Ty, čudák. Ty, srandu, na budúce zo svojho deda nie som mňa. Veď teba bolia zuby celý rok. Jaj, pravda, aby si si celý rok mohol na ne kvapky púšťať. Však... Čiť. A potom nevieš, čo robíš. Či som sa ja... Na tvoju planétu narodil. Nuž, ale a kto to kedy slýchal? Po Michale, komu kosu kúvať? A čo s ňou budeš? Zemiaky vyberať, nie? Žele, či teba potom, čo ja s mojou kosou spravím? Ja sa do toho nestariem, čo ty s tvojou varechou. Každý je vo svojom remesle odborníkom, ale či tebe to ide najlepšie tým jazykom. Čuš! Tak ja mám čušať! Ja keď ťa k dobrému napomínam, ja mám čušať! A just budem rozprávať. A to, čo chcem, kedy chcem, a koľko chcem, a just! tak si len hovor a ja si radšej zaspívam. Nedba. Voždy sa vraje staré baby divili, prečo oni svoje zuby stratili. A to preto, lebo do nich jazykom vždy mlátili. No nepovedám, že rozum tratí. Ty, pokuta na nič hodná. Už ti zase udrelo z ruky do hlavy. Čiť, čo komu súdené, tomu aj dané. A mne obecali babu jašterícu a aj som jej neminul. Tak ja som ti jašterica, hej? Ja som tebe jašterica! A ja keď ťa pred tou korhelicou, pred tým diabolským vynálezom ochranujem pred gazdom, ťa zastávam! Ja som jašterica! Preto! Čo? Preto! Stará.
že si sa ty nedala vojsku zverbovať. S teba by bol taký komandáš, že až no. Ty keď začneš chalupe vojnu krútiť, tak na všetci utekajú, lebo im lopatky vymasíruješ. Nož ale veď tak i treba. I ty ber sa do roboty. Čo sú hody? Á, bárs by som bola dobrá. Všetko poviem gazdovi. A ten s tebou zatočí. Do smrti už vorákov vydrží. A po smrti... Kam? Fúk do neba. Do neba. Do neba. Pane Bože, odpusť mi hriechy. Ba do horúcich pekiel k ohnivým čertom. Veď ale kto to kedy slýchal? Aby korhel a išiel do neba. Mňa by tam skorej prijali a ako teba ty, lebo by sa báli, že tým svojim jazykom všetkých svetlých stane povíháňaš. Stodolička deravá a zvážená k tomu tie dve veci vyženú hospodára z domu. Daj ťa, no nehovorím. Tu ťa tie kvapky tak doriadili, však. Ale, keď ma strašne zuby bolia, no. Daj sem tú fľašu. Daj mi ju. To hromová pára, loď do takej roboty. Tak státok máš tady potrhaný. Dobre, že sa nepoprekára. A vy tu, čo robíte? Hrozne ma zuby bolia, gazdiško. Gafor som mu prikladala od drozda. Troška na tie zuby. To varechov. Aká bolesť, taká má. No, berte sa doma štane, lebo ak sa stalo nešťastie, beda vám. Počty, beda. Áho, kohen starý, zase si pil. Zase má fľašku. Ale gazdičko, veď to sú tie kvapky, čo no, som od... Ty, no, od drozda doniesam, pak som si s ním nevedela rady, no. No, a to si mu musela celú pol litrovku? No. Veď pozri sa, ako vyzerá. Ledva stojí na noha. Ne, to je ho... Počkej, poď už. Jaj, to mi je za chasu. A ja s takouto čvargou mám hospodári. Už aby sa ten Adam z vojny vrátil domov. A musí sa ani oženiť, lebo dom bez gazdiny je veru smutný. Čo to? Ja, tak oni takto robia. No počkajte. Veď ja spravím s vami poriadky. Aha, tak. A stále nemáte proti mne namierené. Čo to? Kde si sa tu zobral? Prišla som vás pozrieť, stríčko Brezovský. Jaj, to je pekná ako obrázok. Tu keby som tak hore stretol, pomyslel by som si, že to dá aká víla. A čo sa vám stalo, stríčko, že ste razom onemeli? No, a zda ste sa len nenalakali mojich očú. A ty ma poznáš? A skáďa, ja ťa tu vidím prvýkrát. To sotva, známe sa už pekných pár rokov. No kým som bola malá, mali ste ma radi. Že časom ste si ma prestali všímať, tak za to ja vám nemôžem. Nepamätám si. A čiaže si, a skadial si? To nie je podstatné. Človek predsa nemusí všetko vedieť. A prečo nie? No lebo vševedela a hlava bolí. Jaj, ty samopačná veverica. Tak mi aspoň povedz, ako ťa volajú. No, krstili ma Evou a volajú Evušou. Eva, Evuška. Ak aj tá prvá Eva bola taká pekná ako táto, to by som sa nečudoval, keby Adam tri jablka zjedol, nie jedno. A čo tu vlastne hľadaš? Priniesla som vám novinu. A? Akú dobrú, tá vás iste poteší, no bola som v meste a videla som vojakov. No? No ale viete to, takých poriadnych vojakov, čo sa z vojenčiny domov vracajú. No medzi nimi bol, no stričko, uhádnite kto? No kto? Adam. Adam? Áno, Adam. Tak Adam sa z vojny vráca. Môj Adam? Áno, váš. A môj Adam. Tak teraz neviem, či môj Adam, alebo tvoj Adam. No môj. A či váš syn ide domov. A keby ste ho videli, stríčko, ako dobre vyzerá.
ako také červené jablčko. No div som sa od radosti nezbláznila. No a ty ho poznáš? No, možno lepšie než vy, strýčko. A čože? A či nie? Nie, ja ho neznám. Len iní mi o ňom povedali. Skoro by som sa bola samej radosti prezradila. Tak, Adán sa z vojny vracia domov. Ani nepísal, že ide. No, chcel vás prekvapiť, tak mi aspoň povedal. Ale my, sotva sme sa zvítali, vytrhla som sa mu z rúk a utekala som krížom cez pole, aby som tu prv bola a vám to zvestovať mohla. Jaj, ty si hotový aniel, Juška. No, poď do domu, nech ťa pohostím za tú dobrú novinu. Joj, ale až keď druhý raz príde, stričko, teraz nemám kedy. A prídeš, určite prídeš. Prídem, prídem doskoro, ak dovolíte. Ale to ma nesmiete s hnevom, lež usmiatou tvárou privítať. Už, takúto nevestu by som si ja prijal. A bol by som ja dám šťastný. Naozaj? No tak ja vám takú nevestu žičím. A ak takú náhodou nenájdete, tak zavolajte mňa. S Pánom Bohom, dobre sa majte. To dievča by muselo porobiť. Tak Adam sa z vojny vracia domov. Tereza, Míšo, Tereza! Čo sa stalo pre pána Jana? Adam, váš mladý gazda sa z vojny vracia domov. Treba prichystať hostinu, treba ho slávnostne privítať. Ja veď, gazdičko, mládež už išla. Veď od rána sa na to chystali, išli mu v ústrety. Ja len, ako ste sa to vydochyrovali? Veď to malo byť prekvapenie pre vás. Dvaja rada, traja zrada. Vietor mi ten chýr doniesol. Mali mu ústa s pivovicom zapchať, ako mne popicúšam. Ale každá sranda stojí drož. Len mladému pánovi toto nebude povôli, že ste sa to takto doskyrovali. Veď ale, stričko, gazdičko, prekvapenia to malo byť pre vás. No. Už len toľko nemudrujte a choďte robiť, čo som vám kázal, lebo treba prichystať hostinu, ako keby hody mali byť. Zavoláme rodinu aj susedov na privítanie. To, krštiny, hostina, aj to ja radšej ako okopávačku. Gazdičko, 5 kačíc, 3 husy, 4 sliepky som zabila, makovníkov, pagáčov napiekla, hriatého navarila ako na hody. Konečne ste na starosť rozum dostali a robíte to, čo treba. Už idú, to sú oni, už idú, to sú oni, ono. Nie, vojáci, už ma nezabijú, mladenci rodáci, už ma nezabijú, mladenci rodáci. A keď ma nezabili, Morovej hore, už ma nezabijú, tatičkovom dvore. Už ma nezabijú, tatičkovom dvore. Adam, Adamko! Otecko! Adamko, chvála Bohu, si doma. Chvála Bohu. Bohu! A ja som rád, že som pri vás. Veď ako sa hovorí, všade dobre, ale doma najlepšie. Tak je. A už zostaneš doma a budeš gazdovať na otcovizu. Ale ešte jeden manéver ťa čaká. Manéver? Aký? Ten najdôležitejší. O ktoré záleží tvoje šťastie a moja spokojnosť. A to je? No, oženiť sa. Tak ja sa mám oženiť. To sa mi páči. Veru, oženiť ja čím skôr. Lebo tetka tuto už je stará. A ja sa ženiť už nemením. Nuž, tebe treba dáku nevestu pohľadať. Oženiť sa musím, no. Ale kdeže ženu zoberiem? No, čo mi je to za reč? No zajdi si k Židovi a kúp si drevenú paničku. Alebo pernikárovi a zober si medové páňa. Jaj, to je ale reč. Tak ty, vojak a syn gazdu Brezovského, a nevedel by si ženu nájsť? No. Ale veď takýto rúči chlapec, bohatý ako je náš Adam, aj veď ten musí mať 10 na každý prvno, nie? No. Tak veru. Na Kristove rady, 10.
Veď by si hotové peklo na zemi prežil a s jednou jeho starými šehlami. Len ti ho nepušť, čúvaj, lebo dobrá gazdina to je zlatý slup dome. Tak len ti choj a podákej sa poobzeraj. Ako tak pozerám, tak som prišiel z vojny do vojny. Joj, a táto je 10 razy horšia ako tá kurucká. Neboj sa ty nič. Vybrať si ženu môže, aká sa ti bude páčiť. Ja ti prieky robiť nebudem. A môže si vybrať aj chudobné dievča. Hlavne niekde slušné, poctivé a dobré. Aby nebolo byla hambu nášmu domu a menu. Tak veru. A teraz budeš gazdovať na našom aj. No, služobnicu sa slušne správaj. Lebo jedným dobrým slovom sluhu lepšie napravíš ako s toma príkazmi. A dobrý sluha, to je poklad dome. Vždycky si bol dobrý sluhom. A tak dúfam, že takým aj zostaneš. A budeš kráčať slapa jak svojho otca. A týchto troch vecí sa drž. Miluj Boha, národ a vlast. Ak toto dodržíš, posvetíš meno svojho otca. Sláva šľachetný! Sláva! Naša verná láska, švárny sluhajče. Kde je naša verná láska, švárny sluhajče? Škoda naša lásky, že za nám tak práví. Nám netreba. Adam! Prišiel som, Evuška. A kde si sa tu vzal? Kamenným chodníčkom. Ale a ako si tady šiel? To keď sa dozvie tvoj otec, iste bude búrka v kalendári. Ale starý Mišo je na stráži. A ty si predsa prišiel? No, ten ťa iste vyzradí. Nevyzradí. Dal som mu pár peťákov na tabak. On to pochopil. Oko prižmúril, tým kamenným chodníčkom prejdem. Joj, Adamko môj. Bojím sa, že raz preca nájdeš to, čo hľadáš a tvoj otec sa dozvie, že prestupuješ jeho príkaz a potom bude zlé, nedobre. Neboj, aniel môj, pre lásku nie žiadneho príkazu, ani zákona. Joj, čo zo srdca ide, srdci sa ujme. V ňom klíči a rastie, kvitne najzaľúbenejším kvetom, ktorá nás šťastným a blaženým robí. Láska plodí lásku. A pravá láska trvá i po smrti. Jaj, tu máš pravdu, dievka moja. Lebo šťastná láska blaží, ale nešťastná umára, srdce ranené. A vy tu, mamička. Vítajte, tetuška. No, čo tu? Bolo mi dlho na vodu čakať. Jaj, prepáčte, ja sišla som sa za Adamom a... Zarozprávali sme sa. Hej, počula som. A bolo mi ľúto vyrušovať vás vo vašom šťastí, ktoré Boh vie, ako dlho potrvá. No, prečo by nemalo, tetuška? Nuž, doba lásky, deti moje, je doba z radosti, ale aj utrpenia. Lebo koľko kvetov v poli, toľko bôľov v láske. Á, láska je trpelivá. Tá znesie všetko. Láska zdolá všetko. Jaj, pokiaľ nehrmí, ľudia sa nežehnajú. A z ktorej strany malo hrmí, tetuška? Aj zo strany tvojho otca. Keď sa ten dozvie, že chodíš k nám do domu za Horákovie dievko.
A to už prečo, tetuška? Jaj, lebo od domu tvojho oca. Je chodníček kamením zarastie, trním zarastený a kamením zasypaný. Chodníček zasypaný kliatbou tvojho oca, ktorý zanevrel na Evuškinho oca a ani na smrteľnej posteli sa s tým nechcel zmieriť. A to už čo? Pobudilo môjho oca až k takémuto hnevu. Jeho sa spýtaj, on ti bude vedieť vypovedať. A vy to neviete, tetuška? Prosím vás, mamička, ak niečo viete o príčine našich otcov, tak nám to povedzte. Ja len toľko viem povedať, že vaši otcovia boli najlepší priatelia a priateľstvo sa razom na zášť a nenávisť premenilo, akej na svete pár nenájdete. Toto mi je divná história. Predtým sa do kamenného mlyna chodilo chodníčkom cez Brezovského pole a za 10 minút si bol z dediny u nás. Nuž, ale keď sa vaši otcovia pohnevali, tvoj otec zakázal prechod chodníčkom a otrnil ho plotom. Nebohý horák sa odvolával, že chodníček je k osohu všetkým. Nuž, a otrnil naspäť chodník tvoj otec a zakázal prechod. No. A tvoj otec, hlava železná, ten nanovo otrnil chodník, zakázal prechod. A takto sa to opakovalo niekoľkokrát, až obidvom tvrdohlavcom toľko peňazí z vrecák vytiahlo, že sa mohol celý chodníček striebrom vyložiť. Škoda peňazí. Ľudia sa takto súdmi nivočia. A ďalej, tetuška? Nuž, ďalej. My sme súd prehrali a museli sme pár honov zeme predať, aby sme mohli zaplatiť trovi. Viacej k nám nemohli chodiť cestičkou, ale len hradskou. A cesta sa o dobrú hodinu predlžila. To odradilo meláčov k nám do mlyna chodiť a my sme sa ocitli na prahu biedy. Ale staré hriechy sa vyrovnajú. Veď ani môj otec toho chodnička osohu neberie. Pravda, že neberie. Chodníček je nepriechodný a stá ľudí, ktorí ho musia obchádzať, ho zasypali zlorečením a kliatbou. Preto sa obávam, deti moje, že ani vám veľa šťastia neprinesie. Láska robí divy. Taviky noží, trne kameného chodníčka, odloženie kliatbu a privedie lásku a požehnanie. Pán Boh ma viac ako rozdal, mamička. On zas pomôže. Láska rada verí to, čo žiada. Ale počujem, koho si rozprávať. No poď, Eluška, ideme. Aho, starý Mišo ide aj s mojim otcom. Hneď sa s ním porozprávam. Áno, počkaj. Tvoj otec je akýsi nahnevaný. Vyhni mu radšej z cesty, až keď bude v dobrej vôli. No to má pravdu, lebo za dobrou vôľou chodí smiech a za zlou chodí hriech. No. Ja viem, že mu to chceš povedať, Adam. A staré hriechy sa aj tak musia nás prevariť. Ja viem, ale počkaj. Ja otca privediem do dobrej vôle. Ty pôjdeš s mamičkou a ja sa s ním porozprávam. No, Evuška, kto nešťastie hľadá, sám v ňom zhorí. Ale mamička, stričko Brezovský sa so mnou rád rozpráva. On nevie, že ja som dcera po nebohom horákovi a ja sa mu skôr neprezradím, až keď bude treba. A ty, Adamko, urob mi povôli, prosím. Tak, nech je po tvojom, Evuška. No, poďme. Mačka Myši nenechá ani svoj na svoje veselé kúsky. Dovidenia. Dočkať ich? Nie. Skriem sa za krovie, až kým prejde hrmavica. Šúža netrepti, stará pokuta. Ale ja sa nevravím, že kráva zabudla v lete, že zima bola. Aj ty si zabudol, že som ťa zachránil od biedy. A teraz si to hovieš. Tej korhelskej chuti, čo? A nedbáš na to, čo ti kážem. Ale veď, gazdičko, každý človek má uľaké chybičky. Á, ty nemáš jednu, ale tisícky. Nemáš inej roboty, len dostriehnuť toho, kto chodí kamenným chodníčkom. A ty čo? Jedným rozkaz uchom, nu, druhým von. A keď neviem nikoho dostriehnuť? Nevieš, alebo nechceš. Každý deň je tráva zválaná, spoza humny až do kamenného mlína. Aj teraz sa ďal to niekto išiel. Videl som ho. Len som nedovidel, kto to je, lebo bol ďaleko. No, povedz mi, prečo si ho nechytil? Už, ale ja už sa na druhý raz napravím. Ako rémeň v ohni. Ale to ti vravím.
Buď budeš robiť to, čo ti kážem, alebo ber sa mi v čerty. Čerty, ja teda som v čerty naučený, lebo moja stará a čert, to sa veľmi blízka rodina. No. Ale o takú dobrú službu prísť, to by nebolo dobre. Gazdičko, teda, už sa teda nehnevajte, ja odteraz každého, kto pôjde po kamennom chodníčku, zajmem a nepustím. A hoci by to aj náš mladý gazda bol. Tak je to pravda, že mladý Adam chodí do kamenného mlyna. To by mi tak chýbalo, aby mi nevestu z toho hadieho hniezda zotrepa. No nikdy. Radšej nech mi cigánku došikuje. Čo to? Nejaký známy hlások. Dobrý deň, strýčka Brezovský. Lala. A čo ty tu robíš? No, išla som na štúdie vody nabrať. V tom som vás videla, ako idete s jedným strýcom. Ale boli ste takí napálení, čo by ste boli 7 plánok zjedli. No a tak som sa naľakala a skryla za krovie. A počula si, o čom sme sa rozprávali? No, počula, to je pravda. Ale nič som si z celej tej rozprávky nezapamätala, iba to, že váš syn chodí na zálety do kamenného mlyna. A potom sa človek čuduje, že aj stromy, aj múry majú uši. A počujte, stričko, či je pekný ten váš syn? Či je pekný? A však, veď si ho videla, si povedala, že ho poznáš. Ja? Už neviem, a kedy? No vtedy, keď si mi doniesla tú dobrú novinu, že ide z vojny domov. Jaj, pravdu máte, no vtedy v tom meste som ho videla. A ako vojak bol no. Veľmi driečný, ale čo aj v kroji je taký. A čo ja viem? Prídi a uvidíš. Jak vám? No. Ale keď... A čo ale keď? Keď sa vás bojím. Mňa? A prečo? No lebo vždy, keď vás vidím, ste taký nahnevaný. No a hnev i zlosť, nebezpečný host. Ale Úška moja, ty sa ma báť nemusíš. Veď vieš, ako sa hovorí, že hrmí a nie vždycky udrie. No a hospodár a oco neostri za nič nestoje. Len ty prídi k nám, veď si mi to slúbila. A možno aj Adam sa do teba zahľadí. Ach, na to nesmiem ani myslieť. No prečo? No lebo kto vysoko lieta, nízko sadá. A vy ste bohatí a ja chudobná. Ale chudoba nás netratí a ty drž hlavku pekne hore. A pekne len prídi. Ja teba radšej za nevestu príjmem ako tantu. Zakliatú princeznu z toho kamenného mlyna. No, stríčko, ja by som rada vašou nevestou bola. A tak by som vás opatrovala. A to miesto, kam by ste si chceli sadnúť, by som dokonca dúchala. Emuška, ty si hotový aniel. Len ty pekne k nám prídi a Adam sa do teba musí zamilovať. Ach, Pani Bože, na to nesmiem ani myslieť, ale Adam... No čo Adam? Adam musí spraviť to, čo mu poviem. Musí si ma vziať? Pravda, že? Čo ty nepoznáš? Gazdu Brezovského? Ja som u železnej vôle. A to, čo si zaumiením, to aj spravím. Aj keby sa mi celý les do cesty postavil. Adam si ťa vezme, sveto svete. Je to vaše úprimné slovo? Áno. Oh, ďakujem vám, stričko, za vašu úprimnosť. A teraz ja vám sa zdôverím. No. Milujem Adama. Milujem ho celým srdcom. A celou dušou milujem ho viac, než kvetinka rané slniečko. A milujem ho viac, než svoj život. A popri ňom, i tak ja vás ľúbim, stričko, ako mojho dobrého a poctivého otca. Evuška! Ty si hotový aniel, ty si naše šťastie. Joj, prepáči, stričko, ja už musím ísť, ja už sa ponáhlam, dovidenia. To dievča mi porobilo. A takisto musí porobiť Adamovi, že zabudne na tú... z toho hadieho hniezda. A kdeže zase je? No počkaj. Veď ja ťa vystriehnem, panáč. A potom ti beda. A Míšo, jau! Daj pokoj! Robotičku! Robotu! Čuž! Na olovranci prvý a do roboty posledný. Teraz si zaspívaj pri mňa za mňa. Nechám až na sobotu. Po sobote, nedeľa, vtedy sa nič nedeľa. Ty počuj, vtáka poznať po perí a človeka po reči.
No a či to každý usilovný človek takéto pesničky vyspevuje? A vôbec, ber sa do roboty. Čuž a neplieskaj až potom, keď ma počastuješ. Jaj, leda tak varechov. A jazda by ti bol ráno nakládol, veľa nechýbalo. Ale bol by dobre urobil, lebo si dosť starý na to, aby si vedel jednu vec. Čo pán prosí, to byť musí. Vraví, netreba. A nepapuluj. Ty počuj, iné roboty nemáš, len dávať pozor, kto kamenným chodníkom chodí. Ani to nerobíš. No. Kto chodí, ten chodí. Tak ja viem, kto chodí. No kto? Nikto druhý, len náš mladý pán. Hej. Nož, ale dobre, aj toho si mal lapiť. Alebo aspoň gazdovi oznámiť. No ale ty. No. Tak sa ty už len neboj. Ja, keď ho tam raz dochytím, tak ho aj zajmem a hneď bude v mojej kešeni. Bohom. Ale no hádam si vstúpil do svedomia a možno sa dá aj na pokánie. Boh vie. Dievčenci idú. Dievčenci idú. Červené jablčko v obločku má. Červené jablčko v obločku mám, koho rada vidím, koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. Jaj, vítajte, tetka. Dievčenca moja. A čo vy tuto takto? A čože máte v tomto košíčku? Ja, dievčence, samé dobré veci. Jaj, a to komu? No vám, na Olovrat. Veď ste po robote určite už hladné. Veru, veru sme. Veď, ale kde máte chlapcov? Kde sa? Idú za nami. A inak máme všetko porobené. Výborné. Čo chvíľa sú tu? No. A tak ja tu dočkám potom. No však samozrejme dočkáte, na čo by ste si nohy lámali. No nie? Ach, tak. Len aby sme kocúra neprichytili na slanine. Joj, no pravdu máš. Akého kocúra? Vrajte vám s tým. Ale nič, no. A to sú len také pletky. Tak. Veď ale čo snažú, to prežuj. No, on s tým. Joj, nožke, kituška. My by sme vám tak radi niečo povedali. No. Takú novinu, ale nesmiete nás prezradiť? No. Či som ja taká? Nož. No. Tak je to nož. Viete, boli sme sa mi tuto k studienke napiť vody. No len, čo sme mi tam videli. Čo? Ani vlastným očiam sme veriť nechceli. No. Čo? No. Pravte, Pane Bože, čo takého? No, my sme vám ti tam videli strička Brizovského. No. A s Evušovho Rákovie? S tým no. Čertom? Prostou cifrovská vedného domu. Ježiš. A sa objímali. A keby sa len objímali? Oni sa aj boskávali. No. Ježišmaria. No a čo bolo ďalej? No už čo? Na vlastné oči sme to všetko videli, aj keď sme tomu veriť nechceli, no už. A vlastné uši sme počuli, ako ju anielikom častoval, no. Anielikom! Náš starý gazda. Ježiši Kriste. No a ďalej, čo dievčence bolo ďalej? Juj, ani sa nepýtajte, tetuška, no. Všetko sme to videli takto, aj sme sa skrýli potom, lebo jednoducho, no čo, budeme klebety roznášať. A nič iné nebolo? No nie. Nakočili sme všetko. Hej. No. Už sa počítalo. No, a už sa mi teda otvorili oči. A ja už viem, prečo starý mladému bráni. No dajte, tetka, povedzte. Prečo? Starý chce zlízať smotanu. Ale no. Či je kocúr starší, tým je horší. Si pravdu mali? No. No určite. A poďte, povíte mi ešte. Prosím, ale nemali by sme ale čo? Nemali by sme klebety, ale vy ti čušli po tej určke. No, pri tej stúzni čušli. Porúdni ústa. A objímali sa. Skalúzni strážne. A keď niekto vypísal. Nikomu sa mi to lepší. Nikomu. Hej, už sa na tej hore vysie červenie. Hej, už sa na tej hore lístie.
listie červeneje. Kdeže sa ten žuhaj na zimu podeje? Kdeže sa ten žuhaj na zimu podeje? Ej, spraví si kolibku z tej hustej čečiny. Ej, spraví si kolibku z tej hustej čečiny. Keď mu zima bude, šípne do doliny. Keď mu zima bude, šípne do doliny. Hej, tu sa detka je s Olovrantom. I Fľaša je tu. Sláva. Trafila domov. Vezmite si troška klibíka, klobásky, syrika, slaninky. A tohto na guráš by ste nám, detka, troška mohli. No, to dám. Tu máš fľaštičku, skleničky, rozmeraj to. No. Nalievaj. To je to korenie od brucha bolenia. No daj. Už ale počkajte. Aha. Najprv sebe a potom vám. To je to hara. To teda ako... No, zobrala si si. Už ale detka. No ale veď fľaša je prázdna. To ako? No kamarátku. Tak sme dopili. Není umenie aspoň aj naliať. Prázdnej nám nalej. Tak. No nalej. No. Napísa z prázdne. Na zdravie, ale... Ďakujem. No, ale veď kýzmok ho vysúkal. No, ale veď ja som doma plnú naliala, až sa takto prelievalo. No, detka, pozri ťaha. Slnko svieti a tieto svetlá, tu všetko možné. Sa vám vyparilo. Ale choď ty. Alebo vás tieto dve, tuto takto šušu mušu, zarozprávali, akým ste sa nedívali. U kráľovky by ste nebudú. Ale ja si papuľu hlákať, a čo si myslíš, že my sme ako vy? No. Že my by sme ešte aj mŕtvému zúcha vypili, či čo? No nie. No nič, čo sa stalo, stalo sa ticho. Čirčer sa nájde. Len mi chodite pekne ešte na závu nízko dokopať. Je to blízko, než obrite. A ja vám tam dačo lepšie donesiem. Dobre, chodite, deti. Čo je vás bolo dačo? Ale keď budete na budúce fľašu dolievať, tak nezabudnite tie okuliare. Starší ale... človek nedovidí. A zase, kto je smenný, aha, no. Toto zo studienky sa napije. No. A čistá voda aspoň rozumne múti. No, veru, dievčence. Hej, čistá voda, to vám bude. Na krásu, somárovi na silu. Ale možno aj rozumu pridá troška. Hej, od vody budete pekne spievať. Však a čo? Aj Slavy pekne spieva. A len vodu pije. Tak. Deti, len tiekšie, vidím, že ide gazda, nože len chojte po robote, aby nebolo zle, že postávate. No iďte. Vínečko mládencom pálené kvapom, no vodičku panám, vodičku panám, a oco dbávam. Á, už ťa má. Dobre vieš, že na ľudské reč nedám. A sám sa musím presvedčiť na vlastné oči. Ale už som ťa dolapil. A pričom, otec? No pričom, že chodíš do kameného mlyna, do toho hadieho hniezda. A či to je nejaký prečin? Ja či to není prečin? Že jediný syn Brezovského sa vláči za dcérou oca svojho najúhľadnejšieho nepriateľa? Ha? A povedz mi, za akým úmyslom tam chodíš? Za tým úmyslom, aby som naplnil vašu vôľu. Čo najskôr sa oženil. Oženica? Sera v Horákovou? Nikdy. Ale sa rozpomeňte, otec, že ste mi nechali slobodnú vôľu vo voľbe partnerky. Iba ste mali podmienky. Aby bola poctivá, pobožná, pracovitá. Všetky tieto vlastnosti má sera Horáková. A nie len to. Ešte je dobrosrdečná, milá, láskavá a krásna ani obrážťok. Dokonca ani samotný maliar by ju nedokázal namalovať. Neverím. Ešte nikdy sova holúbe nevysedela. A kávka sa môže varať s ňou koľko chce, aj tak nikdy neobelí. A to ako myslíte, otec? No tak, že na znilom strome nikdy zrelé ovocie nedozrie. No. Či ty nevieš, v akom pomere dom Brezovského s kamenným mlynom? Ja z časti viem. A preto žen bol, by som chcel napraviť učinenú škodu. Napraviť učinenú škodu? Ako to myslíš? No, prehratým súdom Horákovci prišli o celý svoj majetok.
Horák onemocnel a napokon umrel. Či nie je teraz našou povinnosťou sa postarať o vdovu jeho dcéru? Zle si informovaný, syn. Ja som bol takedy s Horákom najlepší priateľ. Keď som bol na vojne, zomrela mu žena. Zanechala po sebe 5-týždňové dieťa. Dievčatko. Ja som poprosil svoju nebohú mať, aby sa o dieťa starala. Moja nebohá mať sa vyše roka o dieťa starala. A on, podliak, falošnými rečami a klamstvom o mojej nevere, mi odviedol moju milu. A tam začal naše nepriateľstvo. Tam vznikli tie škriepky a súdy, ktoré uviedli Horákovcov do biedy. To bola moja pomsta. Ja som prišiel o milu a on o majer. Boli sme si vyrovnaní. Ale nie, spravodlivý otec môj. Vy ste za stratu milej dostali moju drahocenú mamičku. A Horák? Horák nikdy neprišiel naspäť svoju majetku. A za to zadlúčenie bude až vtedy spravodlivé, keď si ja zoberiem dcieru Horákov za svoju manželku. Nikdy. Tuto priekorizeň ty mi nemôžeš spraviť. Ja už pre teba nevestu mám. Peknú, mladú, milú, šikovnú. Tu si musíš dobrať za ženu a nie tam tu z toho radieho hniezda. Nemožno, otec. My sme si už slúbili vernosť pred Bohom. S dcerou Horákovou? Tak je. Ty mi chceš dotrepať do domu dceru toho pľuhavca, šplhavca, ktorý zapredal svoje priateľstvo a nikdy nevidel, čím je a kto je. A každú chvíľu zrádzal, ako Júdaš za 30 strieborných. Taký bol Horák. Teraz to už vieš. Bol to pľuhavec, šplhavec a čvach. Fuj! Na ďaleké hory a moje srdiečko za dievčatkom horí. Podlašu ju dávam ochranu aj pomoc. Prajte, že jej prajte odo mňa dobrú noc. Pod vašu ju dávam ochranu a pomoc. Prajte odo mňa dobrú noc. Na veru, dobrú noc Adamkovej slobode. Ej, veru, rozlúči sa dnes s ňou, ako náhle bude po námluvách. Ja, keďže to námluví bez námluvčích, ha? No, keď... Čo sa čuduješ? Keď mladý sa má k tomu ako slepý k písmu. A ako sa má mať k takým námluvám? Tak keď tú, ktorú si má zobrať, ešte ani nevidel. No ďakujem pekne, také námluvy. K takým námluvám sa veru nikto neponáhľa. Ale za to starý gazda sa náhli. Ha. No, aby mu kaša nevychladlo. Tak. Každý radšej... Sebe ako tebe. I náš starý radšej sebe švárnu dceru Horákovu dopraje, ako by u synovi doprial. Jej, nuž, ale ako sa vraví, staré drevo ťažko sa lapá, ale keď zahorí, plamenom počí. A či vy neviete, že starý vdovedzí ako krivý komín na streche? Tak. Ale čo tam potom, dym sa valí rovnako, rovno. No. A keby si varí vdovca nechcela, keby sa ťa pýtal. Baveru nie, lebo každý vdovec na posrdička pokrivka. Aha, všetky 10 prstov by ste si oblízali, len aby sa vám nejaký vdovec ušiel. A či my sme také vydajachtivé ako ty ženby? No. A prečože sa modlívate večer čo večer? Čo? Nech by bol, aký by bol, len aby bol. Nech by bol, aký by bol, len aby bol. Nech by bol, aký by bol, len aby bol. No, to je pekná modlitba toto. Jaj, ty cigánskeho podakvoľ. A keď ty si ma počul, niekedy takto zavali. Áno, večer. Ďuro, pomôž, veď ma bijú. To je tomu. Aké zombi? Tamte nedajú pokoja. A ústavične dopaľujú, aha. Joj, aký svetý, chochovatý. A hlavne, že rožky majú na hlavách. Ticho, ticho. Veď ja viem, že dievčatá sú samopáčne. No, gazdička, to vy si nás takto zastávate. Čo, keď budeme mať mladú gazdinku? No, lepšie nám bude. Tak, a nenechaj na nás drevo rúbať.
Hej, Veru, všetkým nám bude lepší, jak pán Boh dá. A či už je všetko podobené? Všetko? Všetko. Aha, všetko, ako ste rozkázali. A to keby hody mali byť, tak... Tak choďte ešte dvor poriadiť, cestu pozametať a vy, dievčence, choďte detke do kuchyni pomôcť. Áno, dobre. Ale to vám hovorím, keď príde mladá gazdina, slušne sa k nej správajte a nenechajte ju pred bránou stať, sem ju došikujte. A keby som tu náhodou nebol, tak ma zavolajte. Dobre, ale dobre. Aj dnes nemôže povedať, že ju so zlou tvárou privítam. Dom je vykrášlený, ako keby už hody mali byť. Á, len ten Adam kde je. Ale zase určite v tom kamenom líne. Mišo! Hej, Mišo! Čo dobrého, gazdičko? Mišo, čo robíš? Tak ako ste mi kázali, striahnem vrani na kamennom chodníčku. No a aby som zbytočne pánu Bohu do blokov hlavu nevyvracal, tak som sa Dučovi do roboty zamiešal a kosti obrízam. Nech, aby si sa nezadrhol. No, ja stará bojí. Preto mám všetu medzi lopatky hegne. No. A nevidel si mladého? Nevidel. Ale počul. Čo si počul? No, ako mi bzíkov po kamennom chodníku do kamenného mlyna. Jaj, z toho hromov ti do kešení páralo. Ako to strihneš? Ale už tak ako líška na zajaca. No, a aj ten má lepšie nohy a tak jej ujde. Míš, ale ja ti pekne vravím, buď budeš robiť to, čo ti káže, alebo vyletí zo služby ako žaba na cestu. Či som ti nekázal, že každého máš chytiť, kto chodí kamenným chodničkom, a hneď, keby to tvoj mladý gazda mal byť? Jaj, per sa mi v peklo. To je tak, jednému čertu dobre spravíš, a druhý sa ti peklo odmení. Gazda už prišla. A kde? Tam pri bráne čaká. Pána kráľa, tak vy ju pri bráne necháte stať ako dáku žobráčku. No, ber sa musím zavolať. No, chytro. Ale gazdičko, len aby vám lepšie gazdovala, ako som sa ja vám hľadela. Tak to dopadne, starý človek. Už je to. Gazdička, ja som vám prvá tu. Ale ja som prvá počula. Ale ja som prvá. Ale ja som bola prvá. Nie je pravda, ja som bola. Ticho. 5 korunu som slúbil tej, ktorá by prvú tú zväz donesie. Ja. Ani jedna, ani druhá. Stará Tereza mi tú dobrú novinu doniesla. No, vidíš? Čet nemôže, tá hensta babu pošla. A čím je staršia, tým je falošnejšia. Mm. Po drevo, po vodu ísť nemôže, však ju kríže bolia. Do záhrady slieky zahna nemôže, lebo kolena bolia. Ale pre diskréciu to si hneď uteká hník. To už nič nebolí. No už, ticho, dosť to čerto. Utekajte ju sem zavolať, nenechajte ju pred bránou čakať. Jaj, stojí pred bránou. Asi sa ma bojí. Aj, neboj sa, ja ťa dneska s milou tvárou privítam. Nech sa páči, ďalej. No? Eva, sklamanie. Veľké sklamanie. Pán Boh, daj dobrý deň. Pán Boh, uslíš. Nuž, nech sa len páči, ďalej. Ako badám, nie som rada videná. V našom dome každý slušný a poctivý človek je rád videný. To mi dáva smelosti, lebo neviem, že by som sa dakedy voči poctivosti bola prehrešila. Kto má cit, hriechu sa hanbí. Nuž, kto druhému chce hriechy vyčítať, sám musí bez nich byť. A to akože na mňa padá. Nenechám sa urážať vo vlastnom dome. To nie je urážka. Možno nedorozumenie. Nuž, pred 23 rokmi sme si my dvaja lepšie rozumeli. Nespomínaj na staré časy. A neotváraj staré rány, ktoré ešte nie sú zacelené. No, a kto za to môže? Ty, falošnica, falošnica. Ty si zanevrela za našu lásku. A zapútula si na nás sľub, ktorý sme si dali. A zobrala si si toho... Špinavca za muža. Ale vtedy ním nebol, keď som zašla. Bol tvoj najlepší priateľ. Jaj, bol. A doteraz toho ľutujem, že som toho človeka priateľom nazýval, ktorý ma takto oklamal. Oklamal teba, oklamal aj mňa.
falošnými svedkami. Sľub mi ma zaprisahával, že si berieš inú. Ja som mu nechcela veriť. Nuž, ale keď mi tvoja pyšná mať, idúc z kostola, na verejnosti do žobráčok nadala, uverila som a vydala som sa za mlynára Horáka. Len si umývaj Moráňa, koľko chceš. Aj tak čierny zostane. Nejdem ho umývať. Len toľko musím povedať, že zo začiatku ním nebol. Nuž, ale keď prišiel o majetok, tak neviem, či zo syskú chtivosti, alebo aby ti uškodil. Dopúšťal sa robiť veci hanebné, pre ktoré sme nejednu búrku v dome mali. A prečo si s ním žila? A čo som mala robiť? Veď som bola zaňho vydatá. K tomu malému dieťaťu, k tomu anielikovi som prilnula celým svojim srdcom a celou svojou dušou a Pánu Bohu som prisahala, že mu nebudem macochou, ale dobrou a prívetivou matkou. A z lásky k tomu dieťaťu trpenlivo som znášala svoj osud. A preto to dieťa rozhodla som sa dnes prekročiť s prosbou prach tvojho pyšného domu. Pálko, ty si človek tvrdej vôle, ale tvoje srdce je meké a šľachetné. Aj, hlava sa mi krúti, keď hľadím do jej pekných očí. A srdce mi zviera, keď si spomeniem na našu starú lásku. A čo vlastne chceš? Odpustenie nezavinenej viny, zmilovanie. Nerozumiem ti. Pozri na mňa, na nešťastnú ženu, ktorá všetku lásku, ktorou kedysi teba ľúbila, zhrnula som na svoju pastorkyňu a pre túto lásku ťa prosím, úpenlivo, nekaz šťastie môjmu dieťaťu. Aké šťastie? Tvoj syn Adam miluje moju pastorkyňu a ona ľúbi ho celým svojim srdcom. Požehnaj mladej láske. Aha, nikdy. Krv nie je voda. A určite aj v jej žilách koluje tá čierna krv jej otca. A žiaden otec nedovolí svojmu synovi, aby si zobral za nevestu takúto dceru. Mýliš sa. Mýliš sa, ak si myslíš, že sa podala na svojho nebohého otca. Podobovie na svoju matku. A povahu má po mne, ja som si ju vychovala. Nedopusť. A ja už pre Adama nevestu mám. Nuž, počula som. Aj to, že ju ešte v živote nevidel. Nuž, ale mýliš sa, ak si myslíš, že svojho syna môžeš vohnať do takého jarma. To si si mal i syna lepšie vychovať. Ja som dievčatu dal sľub. To je tvoje rozhodné slovo. Mal si lepšie si syna poznaj. A ak si ho Adam nevezme, vezmem si ho ja. A potom ty si môžeš zobrať Adama za prístupníka. To je tvoje rozhodné slovo? Áno. Nuž, Pálko, odchádzam z tohto domu, do ktorého ma láska, viera a nádej doviedla. Nuž, ale zapamätaj si, Pán Boh dobre odpláca a zlé trestce. Ale už mám vtáčku v hrsti, už mi neujdu. Aký vtáčko? Sokola? Harličku, čo si kráčali po kamennom chodničku. Myš, ty si zase ochotaný, alebo si vtáčku videl. Ale akýho česta, ani ja už som ich dochmaril, už mi teda neujdu. Kto? No, Sokola, to je náš mladý gazda. A Hrdličku, to je dcéra Horákova z Kamenného Mlyna. Moja dcéra? Tá. Môj Adam, dcérou Horákovou? Tak, jo, a keby ste videli, ako si krásne vykračovali po tom kamennom chodníčku, až mi ich bolo ľúto zlapať. Ale potom som si na váš rozkaz gazdičko spomenul a hovorím si, Míšo, však si ty bol na vojne, vieš, čo je pefel? Tak. Za kým prikradol zo zadu, hodil som na nich kabanicu a takto som ich povrazom zviazal a ešte aj takto aj ruky. Tak. A oni? Oni smiali sa. Jeden lepší ako druhý. Hádam, mali z toho mojho víťazstva väčšiu radosť ešte ako ja. A kráčali hapta až do dvora. No a kde sú teraz? No, aby mi neušli, tak som ich zamkol do sušiarne. Do sušiarne? Míš, ty si sa zblázil. Takúto hanbu môjmu synovi kapráľovi spravil.
a zavrie ho do služiarne. No, utekaj ho, Igrich, opusti. Moja dievka bude mať z toho do smrti oštaru a hanbu. Už idem. Ale to vám pravím, kazdičko. Dajte si pozor, aby ste sa nezadívali do tých jej očú. Lebo to vám poviem, kto som, čo som, starý čercom. Jaj, ale takých očú nevidel. Tá by s nima pobláznila aj celý regiment, nie len toho vášho kaprána. Evuška neprišla a už Adama nepríde. A možno príde v tej najhoršej chvíli, keď tu bude tá z toho kamenného mlyna. O niečom rozmýšľa. A zda sa zmiluje. Ja neviem, ja rýchlo si mi spravím poriadky. No, ten sa tá pekne k súdu. Tak sa sa vrami chytajú. Evuška. Dobrý deň, stričko Brezovský. No tak ako som sľúbila, tak som aj prišla a doniesla som si aj svojho oddanca. Starý Mišo nás chcel už aj odať, aha, ruchy nám zviazal. Ale gazdičko, sľúbenú oročku dostanem. Tak akurát počapic. Dobre si mal od cigánu. Povedal si, že si chytil Horákovú dceru a ty si mi doviedol moju milovanú Evušku. Ale to je ona! To ona? No, dcera Horáková. Moja pastorka. Prečo si mi nepovedala, že si dcerou Horákovú? Pívala, stričko Brezovský, pívala. Ale teraz budem už vašou poslušnou a dobrou dcerou a my mojim milovaným a láskavým otcom. Ja, prečo si povedala, že si dcerou Horákovú? Joj, bála som sa, lebo som vedela, že to meno nenávidíte a nechcela som, aby ste ma zapovrli. Ale už sa na to za mňa nehneváte, však? Na teba nikde, Uška. Zabudnem na 20 rokov hriechu medzi našim domom a kamenným mlynom. Tu, syn môj, vybral som ti nevestu, do ktorej si sa ti sám zahradil. O čom som ja nevedel. Milujte sa, lebo kde láska, tam je anielov nastav. Tak je. Šťastie mojich detí. Nič viacej nepoteší ako srdce vašej matky. Len si pamätajte, deti moje. Kde láska a šťastie prebýva, tam požehnania pribýva. Pán Boh zaplať, drahí rodičia, aby vás hrialo povedomie, že vaše dietky sú tými najšťastnejšími ľuďmi na svete. Tak. Teraz, pánko, šťastie našich detí, hádam aj nás môže konečne spriateliť. Stará láska, nehrdzame. Ak pán Boh dá, a ty, Verovka, nič proti tomu nemáš, jedným vrzom odbavíme dve hosy. Čo by sa mi o ženi ti kázal, ako by ma na koňa posázal. A to by mi mladú ženu radil, ako by mi korunu nasadil. Ako by mi korunu nasadil. Predstavil aktérov dnešného predstavenia. Sledovateľka textu
Jarka Poliaková. Podmat muzika Adam Paluch. Beta Janka Gombalová. Žuška Daniela Madarasová. Ondro Vládko Poliak. Juro Marek Trenčiansky. Tereza Vlasta Slavíková. Míšo Ivan Citar. Euška Paulinka Pilaríková. Verona Marta Citarová. Adam Jakub Gombala. A gazda Bredovský Janko Paluch. A stabilne, a ja verím, že ešte po dlhé roky to tak bude, režisér tejto hry Izidor Pivárník. Dúfam, že sme nás príjemnili dnešný sviatočný deň a užite si ešte zajtra tú polievačku a ďakujem. Zážitok za vaše krásne predstavenia a výkony. A dúfam, že aj do budúcna bude. Ja by som to ďakujeme.